kolegynka nám jedna odišla, ktorá mala nacvičovať akadémiu, takže sme začali až v januári. Čiže klobúk dolu pred deťmi, naozaj, a pred učiteľmi, pretože milo ma prekvapili. Deti to zvládli, tie menšie chybičky, ja si myslím, že to je na tých malých deťoch veľmi pekné a zlaté. Tak je to také zadosť učinenie, proste tá radosť deti aj tých rodičov, že si vidia tie deti na tom javisku, takže ja som spokojná. Som rada, že som mohla byť účastná tejto oslavy a samozrejme teším sa zo podielali a pevne verím, že tá naša oslavenkyňa bude aj naďalej mať báječné deti, výborných učiteľov, aby sa o nich dobre starali. Som nastúpila nie do vlaku, ale do rýchliku, ktorý v plnej páre uhaňal vpred za úspechmi. Musím sa hlboko pokloniť pred učiteľmi, ktorí začínali na tejto škole, pretože oni postavili túto látku veľmi vysoko a nám nič iné neostávalo, aby sme v hambe neostali a pracovali na tom, aby táto škola fakt mala perfektný kredit. A myslím, že sa nám to darí. Veľa ľudí sa podielalo na tom, aby táto škola bola taká, aká je. A na druhej strane mi je tak trošku ľúto, že nie sú tu všetci medzi nami, ktorí sa o to pričinili. Ale myslím si, že sú tam niekde hore a počúvajú. Škola je pripravená aj na ďalšie 10 ročia, čiže len nám treba veľa žiakov, veľa spokojných učiteľov, ktorí sa budú dobre cítiť v tejto škole. No a samozrejme potom budú spokojní aj rodičia a deti, ktoré budú úspešné. A ja som absolvent tejto školy. V podstate táto škola vychováva a vychovala veľa úspešných ľudí. Organizuje veľmi pekné podujatia, či kultúrne, či spoločenské. Aj toto podujatie ukázalo, že vlastne táto škola je úspešná, má vlastne záujem pracovať s rodičmi aj s, samozrejme so žiakmi a sme veľmi radi, že sme súčasťou tejto školy.